Čaute, pozdravujem vás z Trnavy, z parkoviska, ktoré si hovorí retro garáž. Je to parkovisko, kde už nejaký ten piatok hľadám poklady. A neviem, či toto sú zrovna tie poklady, ktoré mám hľadať, sú to ubožiatka, ale tým sa povenujem na budúce. Najskôr si dám pichnúť protitetanovku. Teraz som si pred seba zobral väčšie sústo ako minule. Väčšie doslova, totižto poobzeral som sa po autách, ktoré prevyšujú moje vodičské oprávnenie. Lenže kvôli tej 148, ktorú vám ukážem, si to C-čko spravím. To je ona. Tatra 148. Čo viem o nej? Tak o tejto konkrétne viem napríklad, že sa tu ubytovali Machaša Bestová. V 69. začali po svete jazdiť testovacie prototypy. V roku 1972 na cesty vyšli už sériové 148 a viem o tejto Tatrovke, že to vie byť veľmi schopný terénny automobil, veď Tatra nezná bratra. Na pohon slúži naftová vzduchom chladená V8 s objemom 12 667 kubických centimetrov, má výkon 148 kW, to je 202 koní. Poháňané sú zadné dve nápravy a predná náprava sa dá pripojiť, takže je to 6x6. Pozrite, tu vidno rebrovanie. Je to vzduchom chladené. A vidno tyčky, to znamená, že to je ohavečko. Bože, to je naozaj pre chlapov toto. Ja som taký polochlap. Drž, že mi odrežeš hlavu. Mám objav. Oriešok. Oriešok som našiel. Pozor na lak. To je úplne na milimetre. No, a čo tento kúsok? No, takto. 148 je pracovné auto a na tomto bude treba veľa pracovať. Teda, možno, že ani nie. Šalúne nebude treba vymeniť, tu dať sedačku, troška to vyčistiť, poupravovať. Zase 148 nemôže byť navodňaná, to by jej nikto neveril. Nie? Ale inak vyzerá dobre, kompletne. Paráda. Ale áno, takto si viem predstaviť taký neúplne náročný projekt. Možno trošku náročnejší. Predná náprava je odplúžená skrutnými tyčami s nastaviteľným predpätím. Za ňou nasleduje hlavná a prídavná prevodovka, obe v jednom bloku. Ďalej rozvodovka prvej zadnej nápravy s medzikusom a druhá zadná náprava. Zadné nápravy sú odplúžené pozdĺžne uloženými poleliptickými listovými perami. S výnimkou návesového ťahača boli všetky typy trojnápravové s trvalým pohonom oboch zadných náprav. Tento kúsok je ešte niečím zaujímavejší. To nie je len taká 148, pozrite sa na to. To je žeriav. Sem na vrcholku sveta. To je žeriav. Paráda. Tak toto, keď doveziem domov, parkovacia politika v Petržalke trasca. Je tam aj hák, to je dobré. To je dobré. Takže myslím si, že táto 148 po takých drobných úpravách, ak niekto potrebuje, aby to bolo navoňanejšie auto, môže ísť smelo do pracovného života a makať. Pretože na to sú Tatrovky najlepšie. Čaute.